Ahojte, ja som Marian Lipovský a vy počúvate podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme, že ste sa ku nám dnes pridali a dúfam, že vás budeme inšpirovať, pomôžeme vám rásť vo viere, v osobnom vzťahu s Pánom Ježišom Kristom a vo všetkom, do čoho vás Pán Boh volá. Užite si túto tému. Ahojte. Ďakujeme za nádherné požehnané chvály. No a taký môj odkaz, ktorý by som chcela tak odovzdať chváličom, ale to ste všetci, pretože naozaj niekto je povolaný na to pódium, niekto len v tej svojej komórke chváliť Pána, ale sme povolaní všetci. Ale ja som si tu doniesla nejaké rekvizitky. Prvé taký môj odkaz je, že myslím si, že chválič je ten, kto v prvom rade žasne. A žasne z krásy. Myslím si, že to nemôže byť človek, ktorý sa veľmi náhli, lebo keď sa náhlime, často máme zrak upretý na seba, do zeme a vtedy nemôžeme vidieť krásu. No a o ničom takom som sa presvedčila aj dneska ráno, lebo nebola zima a s deťmi sme sa rozhodli, že budeme utekať na raňajky. Ale môj Palino si tak pomaličky vykračoval, pozeral sa okolo seba a neuveríte, čo uvidel. Uvidel takúto červenú šušku. Ďakujem. Takúto červenú šušku a bolo ich tam veľa a možno to teraz nevyzerá úplne červené, ale na tom strome to vyzeralo úplne, že nádherne. To odovzdám. Ináč žasne ma ako lepí tá šuška. Ale že toto je niečo, čo sa nám deje, keď sa pozeráme do hora, keď sa zastavíme. A o tom bola tiež jedna moja téma, že ticho a to stíšenie, že aké je veľmi dôležité, ale len vtedy môžeme uvidieť tú krásu, keď sa zastavíme. A druhú krásu, ktorú sme našli, tak je už takýto povednutejší kvietok, ale s deckami sme obdivovali, že to je proste niečo tak nádherné, tak dokonalé, takže ulepený kvietok dám Denisovi. A tak toto je také moje pozvanie, že ľudia, že žasníme, že nedajme si zobrať to všetko nádherné, čo nám Pán Boh chce ukazovať tým, že sa zameriame na vlastnú agendu a na stíhanie vlastných vecí a tak ďalej. A ja by som vás teraz poprosila, aby sme na chvíľinku zavreli oči a na chvíľinku sa pozreli do krásy, do jeho tváre. Aby sme na chvíľinku znova tak úžasli, aký je nádherný a láskavý a dobrý. Je to úžasné, že? Tak sa pozerajme často do jeho tváre a z tohto odrazu potom môžeme žiariť a potom budeme mať ešte väčšiu túžbu proste pozerať na tú krásu a žiť život naozaj takýchto úžasnutých chváličov a úžasnutých Božích detí. Druhým odkazom by bolo to, že Minko to včera už tak spomínal, že buďme verní, že v Božom slove je napísané, že kto vytrvá, dokonca bude spasený. Niekto začne bežať a kto sa nadchne, ale ten, kto vytrvá. A že tá vytrvalosť sa dnes nenosí. A ja tak veľmi túžim, aby raz ma Pán Boh uznal za hodnú. Že som bola verná, že v časoch dobrých aj zlých, že som ho chválila, že som vytrvala a niekedy nemám kedy vysvetľovať niečo deťom a o niečo poprosím. A veľmi ma láme, že keď napríklad decka ničomu nerozumejú, nechápu, čo tým chcem docieliť, ale idú, posluchnú, urobia. A to je to, že vtedy, keď nerozumiem, idem a vtedy, keď mi to nedáva zmysel, tak nestrácam nádej. A takí slovenskí známi reperi spievajú takú pieseň, ktorú naši decká často si púšťajú, že verím, vytrvalo verím, hej, a že bežím, vytrvalo bežím. A my chváliči, že chválim, vytrvalo chválim. Hej, a že ani v časoch dobrých, ani zlých, že nič nedokáže zmeniť toto, že chcem Boha chváliť a že mu chcem dávať úplne všetko. Tretí odkaz je, že nebojme sa. Že aj tí, ktorí sme povolaní možno na to pódium, že buďme slobodní, buďme sami sebou a že my neúctívame ľudí a my sa nepotrebujeme zapáčiť ľuďom, ale potrebujeme sa zapáčiť Bohu. A
a že žiaden strach a takéto veci nás nemôžu odradiť od toho, že čo Pán Boh chce s nami robiť. Takže nebojme sa a vstupujme aj do vecí, ktoré možno sú pre nás také nekomfortné a aj v tej chvále. Robme veci, ktoré On od nás chce a nie tie, ktoré naozaj si myslíme, že by možno ľudia chceli počuť a že by to bolo pre nich také príťažlivé. No a ešte poslednú vec. V Michášovi je napísané, že Hospodin ti oznámil človeče, čo je dobré a čo žiada od teba. Len zachovávať právo, milovať láskavosť a v pokore chodiť so svojím Bohom. A že to je také úžasné, že pokora a slabosť je to, čo priťahuje Božie srdce. A že mňa fascinuje, že záchranca sveta prišiel, narodil sa v maštali. Posledný, úplne ako najväčší chudák. Zomiera medzi zločincami. Ale potom aj cesta vlastne apoštolov po Ježišovej smrti tiež nebola nejaká slávna, že vyklepaný, keď v tom večeradle, tak viem si predstaviť, ak sa tam možno že aj vadili a čo to ide byť a čo máme robiť a tak ďalej. A že to bolo všetko v takej slabosti a prichádza Duch Svätý, ktorý ich naplňa. A ja som sa s vami zdieľala aj o tom, že keď som bola v Afrike, že tam som zažila taký moment, že v tejto špíne, smráde a pote, že tu je Boh tak neskutočne prítomný na konci sveta pri ľuďoch, o ktorých nikdy nebudú proste médiá informovať. A že táto slabosť priťahuje Boha. A keď sme boli aj s rodinou v jeseni na stretnutí pápeža Františka, sme katolíci, tak sme tam išli a sme sa rozhodli, že pôjdeme na Luník. A keď sme tam prišli, tak Eliška sa ku mne tak viac pritisla, že videla nie takých úplne pekných ľudí, videla nie veľmi pekné budovy, a mali taký program, ktorý mal dosť ďaleko od dokonalosti, títo Romovia. Ale to bola taká sila, že ja som od začiatku si hryzla do pery, aby som tam proste nerevala úplne nahlas celý čas, že Bože, toto si ty, že ty vždy prichádzaš proste do špiny, že ty s tým nemáš problém, že oveľa viac proste Pán Boh nemá rád tú pýchu, tú nadutosť a že do tejto biedy a slabosti, tak že sa nebojme sa dať také tie suché polienka, možno aj do tej chvály, že sa možno veľakrát na to nemusíme cítiť a že sa môžeme cítiť slabí, hriešni, ale že títo polienka sú možno také vysušené, ale že ten oheň dáva on. A veľmi sa mi tiež páčilo, keď Martin Smith na jednom koncerte, vraj viete, že to nie je tak veľmi o tom, čo sa deje tu na tom pódiu, ale ostať verný a v pokore chodiť so svojím Bohom. A to ma tak vtedy veľmi dostalo. Takže nebojme sa byť slabí. Je okolo nás veľa silných ľudí, ktorí radi ukazujú na sieťach sociálnych a všade možne svoje silné stránky a že sa nebojme byť slabí, lebo si musíme tak uvedomiť, že ten oheň dáva on, že my nedokážeme zmeniť ľudské srdcia a nedokážeme zapáliť ľudské srdcia, že to môže urobiť len on. Tak ja by som sa na konci chcela teraz tak krátko pomodliť. Drahý Páne, je to taká výsada, že môžeme stať pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Že môžeme hľadiť do tvojej tváre, že môžeme prichádzať úplne blízko k tvojmu srdcu a Páne, tak nás zapál plámeňom svojej lásky. Aby žiadna okolnosť sveta nikdy nezobrala z našich srdc tú pieseň, ktorú neustále chceme tak rozozvučovať v našich srdciach. Páne, zríkame sa akýchkoľvek strachov a Páne, chcem tiež prosiť, aby sme boli ľudia, ktorí žasnú, ktorých taká radosť a jas tvojej tváre, ktorý sa odráža v našej tvári, sa nedá nevšimnúť. Ale zároveň ich si dokážeme zachovať aj také pokorné a skrúšené srdce, aby ty si mohol zhodiť oheň na túto našu skromnú obetu. O to sa modlím v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Ďakujeme, že ste počúvali podcast Timothy Worship Centra. Ďakujeme hlavne všetkým vám, ktorí za nami stojíte modlitebne a finančne a takto s nami spolupracujete. Aj vďaka vám naše služby môžu bežať aj naďalej. Ale ak nás ešte nepodporujete, chcem vás poprosiť,
Mohli by ste sa modliť a pýtať Pána Boha, či sa nemáte stať našimi partnermi služby aj vy. Týmto spôsobom sa naša služba stane aj vašou. Možno ste boli počas mnohých rokov nejakým spôsobom požehnaní cez službu a piesne Timothy kapely, cez Transformation Tour, TVC školu, live streamy na našom YouTube a cez iné naše služby. A tak vaša pravidelná alebo príležitostná finančná podpora pomôže zase nám pokračovať v službe ďalej. A nezabudnite, žiadny dar nie je príliš malý. Ak sa vám naše podcasty páčili, môžete sa prihlásiť na odber, môžete to zdieľať so svojimi priateľmi na sociálnych sieťach, alebo pre viac informácií navštívte našu stránku tvc.sk. Tam tiež nájdete možnosť dostať sa ku CD-čkam kapely Timothy, knihám a iným materiálom, ktoré sme vydali. Podporiť nás môžete aj priamo cez náš QR kód alebo na našej web stránke cez náš bankový účet. Ďakujeme, že ste s nami a buďte požehnaní.